Toto obdobie malo byť kľúčovým pre Centrum voľného času Kamarát, ktoré sa malo sťahovať z pôvodných priestorov advokátskej komory do zrekonštruovaného objektu posádkového klubu pri amfiteátri. Na teraz je však všetko inak. Centrum voľného času aj so svojou ponukou zostáva ešte nejaký čas v pôvodných priestoroch. Je pravda, že momentálne nedôjde v krátkom čase k sťahovaniu Centra voľného času, pretože firma, ktorá zmluvne sa zaviazala, že túto stavbu ukončí za 65 dní, zmluva bola podpísaná a sfunkčená vo februári, čiže začiatkom apríla toto malo byť všetko hotové. Bohužiaľ do dnešného dňa nebola schopná z rôznych príčin dokončiť túto stavbu, takže vedenie mesta a hlavný inžinier jednajú s touto firmou o ukončení jej činnosti. V týchto dňoch by viac menej toto malo byť všetko právne doriešené. Ja dám to naozaj ľúto, lebo my sme ešte máj nás uisťovala tá spoločnosť, že do konca júna to na 100% ukončíme, odozdáme. Ale keď sme naozaj si kontrolovali tie kroky, tak jednoducho sme dospeli k záveru, že táto firma nie je spôsobila to skončiť. Vypísané tak bude nové výberové konanie na nového dodávateľa, pričom podľa slov primátora práce na prispôsobenie sa posádkového klubu pre potreby Centra voľného času sa odhadujú zhruba na mesiac. Keď už však muselo dôjsť k takémuto omeškaniu, mesto uvažuje aj nad tým, že by sa okrem dokončenia vnútorných priestorov urobila jednou cestou aj vonkajšia fasáda budovy. Aj to zateplenie. Takže predpokladáme, že tá budova bude kompletne dokončená, no a následne by potom sa Centrum voľného času mohlo presťahovať. Ja viem, že to komplikuje život predovšetkým deťom, rodičom, ale momentálne sa nič nedie, Centrum voľného času funguje a keď to bude všetko pripravené, tak to zreálnime. My sme sa v Centre voľného času Kamarát opäť teda museli prispôsobiť novej situácii. V úvodzovkách sa pre nás nič nemení, pretože ostávame v priestoroch, na ktoré sme zvyknutí, ktoré sú pripravené na našu činnosť. No a naša ponuka sa vždy aktuálne odvíja predovšetkým od záujmu detí a rodičov a od toho, akých spolupracovníkov sa nám podarí pre nový školský rok získať. Čiže my už máme nejakú ponuku na nový školský rok pripravenú. No a to, že zostávame v týchto priestoroch, je momentálne pre nás fakt. Hoci v Centre voľného času Kamarát sa okamžite prispôsobili novej situácii a sťahovanie odložili, popasovať sa museli hlavne s druhým prázdninovým mesiacom, ktorý mali pôvodne vyčlenený práve na sťahovanie. Toto nám trošku skomplikovalo situáciu, pretože my štandardne počas leta ponúkame veľké množstvo prázdninových aktivít. Tým, že sme sa chystali na sťahovanie v priebehu augusta, tak august bol spočiatku vynechaný z tej našej prázdninovej činnosti. No a keďže sme chceli nejakým spôsobom teda využiť tú dieru, ktorá nám tým pádom vznikla, tak sme sa pokúsili aj do augustových dní obsadiť nejaké prázdninové aktivity, na ktoré sa ešte momentálne stále dá prihlásiť. Keď je tá situácia taká nejasná, stretávate sa možno aj s nejakými reakciami od rodičov alebo od detí, že naozaj nevedia, ako sa majú zariadiť? Určite áno, pretože rodič potrebuje byť informovaný, potrebuje si dopredu nejakým spôsobom zariadiť svoje aktivity, zladiť ich s aktivitami svojich detí. Nie všetky deti môžu fungovať samostatne, navštevujú nás veľké množstvo aj menších detí z prvého stupňa škôlkárov, takže pre nás je skutočne dôležité, aby sme tým rodičom vedeli dať informáciu, kde, v akom čase a v akom priestore sa bude pravidelná krúžková činnosť pre budúci školský rok konať. Ja naozaj sa ospravedlňujem aj deťom, aj rodičom, že za to nie je ako za to zodpovedná pani riaditeľka a Centrum voľného času ako také. Za to je zodpovedná spoločnosť, ktorá jednoducho nedodržala zmluvu, ktorú v dobrej viere podpísala. Ale ja verím, že toto všetko sa napraví a že Centrum voľného času bude fungovať tak ako doteraz a keď bude budova dokončená, tak veľmi rýchlo pomôžeme tak, aby sa presťahovalo, aby ten proces sa nenarušil. Čiže naozaj urobíme všetko preto, aby sa to veľmi elegantne podarilo dokončiť a presťahovať Centrum voľného času.